Čaute, čaute, motorradiaci, ozývam sa vám spred bratislavskej predajne Motogroup, ktorá zastrešuje všetky značky spadajúce pod Piaggio Group. A ja som tu s našou redakčnou Vestovkou práve preto, aby sme absolvovali prvý servis, ktorý je po 1500 km. My sme ho trošku prešvihli, to sa rovno priznám. Má 1643 km naša Vestovka, ale bolo to trošku vynútené, pretože sme čakali dlho na olejový filter. Vestovka má iný olejový filter než ostatné guziny a práve preto vzniklo navyše tých 100 plus kilometrov. Čiže Vestovka teraz ide na operačný stôl. Tie úkony v podstate spočívajú iba vo výmene oleja a kontrole niektorých vecí. To som si naštudoval v užívateľskej príručke. No a konečne sa jej potom budeme môcť venovať bez nejakých obmedzení otáčkových, záťažových a tak ďalej. A konečne sa budeme môcť venovať aj riadnemu otestovaniu Vestovky v reálnych domácich podmienkach, v našich paprčiach a nebudeme ju vôbec šetriť ani trošku. Takže poďme na to, Vestovku idem odniesť na operačný stôl a už sa neviem dočkať, kedy si ju vyzdvihnem hotovú. Jupi, tak Vestovka už je po servise, zmizla nám aj tá kontrolka oranžová a konečne si takto môžem navoliť aj režim Sport a aj patrične si ho užiť. Ďalší servis nás bude čakať pri 12 000 km, ktoré uvidím, ako sa nám podarí túto sezónu, koľko najazdiť. No a idem rovno do nejakých pekných zákrut, pretože to je to prvé, na čo som sa tešil po servise. Celé to trvalo také, no, necelé 2 hodinky aj s papierovačkami. Dal som si kávičku tuto v Motogrupe a sadám na ňu. Krásne počasie, tak si idem užiť zákrutky. No, samozrejme, že som to nevydržal a zobral som Vestovku rovno zo servisu. Sem hore na babu. Je tu nový asfalt. Skoro mi lata z rukoch vypadla. Však po toľkých rokoch som sa dožil nového asfaltu. A Vestovka je po prvom servise taká o dosť poddajnejšia. Jednoducho ten motor ťaha lepšie aj od spodných otáčok, lepšie ťaha vo vysokých otáčkach. Aj ten mechanický prejav je ho viac počuť a oveľa lepšie sa mi na ne samozrejme ide, keď viem, že ma vzadu v hlave nič netlačí, aby som dával pozor na ten motor a aby som si uvedomoval, že je v zábehu. A teraz teda môžem slávnostne posunúť shift light, ktorý je tu nastavený fabricky na nejakých 6000. Ja som to tak v zábehu aj nechal, aby ma to upozorňovalo a dáme tam, čo ja viem, nejakých, skúsime dať 8 na začiatok, aj keď sa dá ísť aj tuším okolo až 10 tisíc. No dobre, 8500. Hop, OK. Pretože jednoducho 8 tisíc, alebo respektíve tých spomínaných 6 tisíc, pri zábehu je fajn, ale už normálne, keď je motorka zabehnutá, tak to by jednoducho svietilo stále ako stroboskop. Takže preto som to takto posunul. No a neviem sa dočkať ďalších kilometrov s Vestovkou. Máme naplánované aj dlhšie cesty, rôzne ďalšie nápady. Takže vítaj Vestovka v našom motorradiackom svete a budeme sa ti veľmi, veľmi veľa venovať.